Jo, ešte len vidím a už mi normálne stúpa tlak. Teraz ti nechutí napríklad, podľa mňa aj tá natierka môžem zobrať tak, lebo ti nejsom príjemný ja. Dotko, máš pravdu, trošku ma irituješ. Myslím si, čo vidím už pohľadu, že bude tá kačica suchá. Tá kačka je naozaj suchá? Strašne. Tá omáčka, to bolo jak varené víno. Áno, a presne tak a viem aj udrieť po stole. A potom sa všetci divia, že ja mám nervy. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.